Ježiš Kristus povedal, Matúš 6:33, hľadajte najprv kráľovstvo Božie, všetko ostatné vám bude pridané. Jedine v Bohu nájdeš pokoj a radosť. Jedine Boh vie, ako má fungovať tvoj život, ako má fungovať tvoje manželstvo, ako sa máš starať o deti. On sa o všetko postará, ale on chce tvoje srdce, on chce naplniť tvoj život, taký zmysel života. Zmysel života je on sám, nikto ti nevie dať takú lásku, taký pokoj. A sú tu silné svedectvá, poznám v tomto okrese veľa ľudí, aj veľa Rómov, ktorí sa zmenili, ktorých Boh zmenil úplne, ktorí nechali automaty, nechali drogy, nechali alkohol, nechali podvody. Ďaká Bohu za každého znovuzrodeného rómskeho brata, ženám rómsky národ, ale chcem vám povedať, že Boh nerobí rozdiely a Boh volá aj Slovákov, aj Čechov, aj Maďarov, aj Ukrajincov. Lebo Boh chce požehnať každého, Boh chce dať nové srdce každému človeku, ktorý je otvorený. A toto žehnám Michalovci a modlím sa za toto mesto, aby prišlo prebudenie do každého národa, kým je čas milosti, aby sme sa obrátili, aby sme hľadali Boha, kým sa dá nájsť, aby sme hľadali toho jediného Pána a kráľa Ježiša Krista. On je cesta, pravda a život. On zaplatil za tvoje hriechy. Obráť sa k živému Bohu. Hľadaj Boha, kým sa dá nájsť. On klope na tvoje srdce. Otvor svoje srdce pre jeho lásku. Nezomri vo svojich hriechoch. Je tu niekto, kto zaplatil za tvoje hriechy. Ale nie iba zaplatil, on ti dá nové srdce. Boh nechce, aby si už hrešil. Boh ťa chce zmeniť. Boh už nechce, aby si žil ten hriešný život, poviazaný v drogách, v alkohole, v pominuteľných veciach. Ježiš Kristus povedal, čo z toho, aj keby človek získal celý svet, ale stratil svoju dušu. Čo z toho, ak by si bol najbohatší človek na svete, ale aj tak raz zomrieš. Veľa bohatých ľudí žilo pred nami. Bohatých panovníkov, vládcov, politikov, ale kde sú teraz? Kde sú teraz? Už tu nie sú. Čo bude s tebou, keď zomrieš? To jedno, či si bohatý alebo chudobný, Ježiš Kristus zomrel za každého človeka. Aj za bohatých, aj chudobných, ale to pravé bohatstvo je v Ježišovi Kristovi. To pravé bohatstvo je v Bohu. On je cesta, pravda a život. Jeho drahocenná krv vytiekla za naše hriechy. V jeho krvi máme odpustenie hriechov, v jeho krvi máme nádej. Sláva Bohu, vďaka Bohu, že poslal svojho syna, vďaka Bohu, že môžeme uniknúť od Božieho súdu. A to znamená to slovo evanjelium. Evanjelium znamená dobrá správa. Evanjelium to slovo znamená dobrá správa. A dobrá správa je to, že môžem uniknúť od Božieho súdu, môžem uniknúť od Božieho trestu, od Božieho hnevu. A ten únik, to spasenie, tá záchrana je Ježišovi Kristovi, jeho synovi, lebo on zaplatil za moje hriechy. V ňom môžem byť ospravedlnený, v ňom môžem byť zmenený. Ježiš Kristus ti dá nové srdce, ktoré miluje, dá ti nový charakter, zmení tvoje srdce, zmení tvoj život, aby si nežil sám sebe, aby si zomrel sám sebe, zomrel márnostiam v tomto svete a žil pre jediného Boha. On ti vie dať zmysel života. Nebol si stvorený pre pominuteľné veci, nebol si stvorený pre drogy, pre alkohol. Bol si stvorený, aby si žil večne. Ale ten večný život je v ňom, Ježišovi Kristovi. Po smrti sú iba dve brány. Bude to brána pekla alebo brána neba. Cez ktorú bránu pôjdeš, keď zomrieš? Čo bude s tebou, keď zomrieš? Po smrti už nevieš nič zmeniť. Po smrti už nevieš nič zmeniť. Už bude neskoro. Po smrti už bude neskoro. Preto je písané dnes, keď počujete jeho hlas, nezatvrdzujte si srdcia, obráťte sa k Bohu. My tu nekážeme, nie sme zo žiadnej nejakej sekty, nekážeme žiadneho, neviem akého pastora alebo kostol, ale kážeme Ježiša Krista. Nevoláme ľudí za sebou, ani za žiadnym človekom, kážeme evanjelium Ježišovi Kristovi. On chce, aby si jeho nasledoval. Boh nechce, aby si nasledoval nejakého farára, človeka, dokonca ani pastora. Áno, sú Boží mužovia, ktorých si Boh používa, ale nie je to o zboroch, o pastoroch, je to o Ježišovi Kristovi. A vďaka Bohu za požehnaných Božích mužov, vďaka Bohu za tých pastorov, ktorí skutočne slúžia jemu, ktorí vedú ovečky za ním, lebo pravý Boží muž, pravý pastor nekáže seba, nehľadá svoju slávu, nebuduje svoj kostol, svoj zbor, ale buduje Božie kráľovstvo. A my dneska kážeme kráľovstvo Ježiša Krista, Božie kráľovstvo. Ježiš Kristus povedal, Marek 1.15, činite pokánie, lebo sa priblížilo kráľovstvo Božie. Vstup do Božieho kráľovstva. Zomri sám sebe, zdaj sa svojho vlastného kráľovstva, zdaj sa vlastnej slávy, pokor sa pred živým Bohom. Pokor sa pred živým Bohom. Príde ten deň, keď
každé koleno pokladne, každý vyzná, že Ježiš Kristus je Pán Pánov, Král Kráľov na slávu Boha Otca. Halleluja, sláva Bohu. Ďakujem Bohu, že stále čas milosti.